Veľ, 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 bandičino, nazdarec. A vítajte, vítajte znova tuto na našej mesačnej stanici. Mesiac je totálne na sračky a my ho budeme dávať ešte viacej na sračky. Takže dúfam, že ste ready na poriadne ďalšiu šťavnatú epizódu Jedi Survivora. No a ja idem ďalej, pretože nebudem tu zastavovať. Táto lokácia teraz by pre nás mala byť... Čo to do prdele? Jo, aha, aha, to sú stále tí drodíci. Táto lokácia by pre nás mala byť... Pekno, wow, tu Kal dokonca takéto niečo pretiahne hore, jo. Ale, ale, dobrý večer páni, jak sa tu máme? No čo, budete po mne strieľať alebo niečo? Poďte, poďte, poďte. Pozor, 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 to sa mi vôbec nelúbi, ten tam pukne. To bolo tesné. Ok, na... Na tohto si musím dať pozor. Tu máš spätne raketku? On dáva ešte takto. Jo. Tak počkaj, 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 takto to nepôjde. Poď sem zmrde. Jo, look at you go. Uvidíme, kto pôjde. Ty pôjdeš, kamarátko. Haha. Počkaj, to je ženská. Ja som na teba príliš rýchly. Well, pár rád si mi dala, nemá sa za čo hambiť, ale teraz si dole. Pum! Pohoda, pohoda, mal som radšej využiť crossguard, to by som mi dalo mnoho rýchlejšie. Tak, čo to tu máme? Wow! No do prdele, to tu vyzerá akože... To bude malinko zložité. Ukáž, ukáž, ukáž. Už plhám sa sem hore. Ja s tým crossguardom budem týchto jednotlivých dávať dole, to je o mnoho jednoduchšie. Well, hello, hello, hello! Tam je. Ohoho! Tak to sú dobrí kreteni, že si tam postavili plošinku. Vyzerá to tak, že tento pulk by to nemal podceňovať. Kamaráde, tých droidov to úplne anihilovalo, úplne tých to molekulizovalo. No, ale čo bolo tu? Kamaráde... Počkaj, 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 čo môžem... Jo, ja môžem ísť sem. Do tejto firing chambry, jo, teda mohol by som, keby som sa tam ešte dneska trafil. Come on, dobré. No a teraz tady to budeme musieť hodne, hodne rýchlo prejsť. Hneď toto niečo to vystrelí. Ooo, nevystrkuj hlavu, Kal, keď ho nechceš prísť. Run, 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 utíkej. Wow, to bolo tesne, kámo. To bolo hodne close. Ale zvládli sme to. Tak, čo máme tuto za echo? About a fabrication facility on the moon. It would save us bringing materials from elsewhere. Jedna zastávka obchodu, jo, tak preto tu spravili to centrum, aby mali jednoduchší prístup k materiálom. No, ja pôjdem ešte bližšie k tomu vystreľovaciemu paprsku, no jo. Tak, troška vyššie. Dúfam, že ma to tu neprerazí alebo niečo. Okej, okej, to skáč, Kal! Pre istotu. Keby to chcelo náhodou rozbiť tú plošinku nad nami. Nope! Dole! A hore! Jedi! Si robíš kozy, že by som tu mal súboj so samotným Ravisom? Oh, to sa mi ale nelúbi, to pôjde dole. No idem rovno oproti tomu paprsku. Wow! OK, vyzerá to tak, že majú troška problém kolegovci. Asi by som tu ten biznis mal spraviť čo najrýchlejšie. Mantis to dlho nerozdýchajú, ja môžem ísť touto cestou späť teraz. Dobre, paráda. No, mám stále 9 estusov, takže... Ono to není úplne... Potrebné, čo to tam bolo? Jo, aha, to je zákytka z druhej strany. Tak, tu budeme mať ďalší prechod, tu budeme mať ďalšiu skrátku. Blížime sa do tej centrálnej štruktúry, otázka je, či tá centrálna štruktúra bude mať nejak viac... Oh, hello. Dobre, troška tu podrážame nepriateľské strely. Tak, kto bude ešte strieľať? Oh, ty si nechaj ten granát, blbečku. Bum!
Wow, kdo to po mě střílel? O, oh, tam jsou dole blbečkouci, aha. Dole, kolik vás tam dole je? What the hell, hrozně moc pozerám. OK, víte čo? Já to spravím takto. Potřebujeme toho Raidera dostat. Tak, parádička. Jo, ona by se nám síla mala nabrat do prdele. Ještě väčšia. Ještě väčší násos nepriateľov, jo? Valná väčšina z nich sú ale obyčajní droidi, takže by to nemal byť taký zásadný problém. OK, dobre, pohoda. Ešte nejaké posily mi sem prídu. Alebo to bolo všetko i prasáci. Tak, valná väčšina z toho boli obyčajní ako klasický B1 droidi. Takže sama doslova nedotkli, pohoda jazz. Žiadny problémiček pre nás, dobre, rýchlo prebehnem. Sa mi zdá, že ten laser začína strieľať čím ďalej rýchlejšie. Mňa zaujímalo, na čo sú tu tieto vystreľovacie lasery vôbec. OK, ja vypadnem. Wow, tam je jeden ten droid. To sa mi nelúbi. Vole, prestan ma už rezať, ty debílku! Kámo, ty tak nemáš šancu úplne solo. Pokud ten droid ti tam nepomáha, ty si tak v prdeli. Easy peasy. Dobre, získam dovednostný bod. Tak, čo to tu máme? How long have you lay dormant? Soon you will sing again. Jo, celé toto zariadenie, probuzení obrú. Po staletí ležela mesiční stanice nečinná a poškozená. Ravis a Dagan jsou však odhodláni vdechnout zařízení opäť život. Dobré, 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 tak to je v pohodičke, ale čo teraz tuto ďalej? Áno, Grease, nejaký problém? Jo, robím na tom, kamaráde, robím na tom. Neboj sa nič, pracujeme na tom. Snažím sa dostať na druhú stranu tohto laseru čo najrýchlejšie. Okej, veľká špatná elektrina. Tam máte ten granát späť, vy debilci, tak. Dobre. Jo, počkaj, čo máme tuto, niečo na skenovanie. Ionizačný kalibrátor, ačkoliv je zálen určitou rouškou tajemství, předpokládá se, že mříž vytěsnující kovovou motu ionizují energii, která je skrze ní vestřelována. Stanice rozmístené po celé paprskové komore tento proces monitorují. What the hell? Nemám vôbec šajnu, čo si povedal, kamaráde. Nemám vôbec šajnu, čo som práve čítal. Tak ani ďalej, jo, tady je to, aha. Áno, čo je Ravis? No som zvedavý, jak to... Very badly. How far would you go?
OK, jak povieš, kamarád, ja Ravis, ja som sa tu snažil teraz momentálne preskákať, takže som tam naplne nepočúval, ale predpokladám nejaké tie keci ohľadne veľa ďalších kecov, jak má husto zbiež a podobné veci. Jo, jaký sú žiadaj slavkovci a podobné somarinky a blá. Chápem, dobre, Ravis, pohode, necháme si to na troška... Ravis, jestli ti to nevadí, necháme sa to troška na neskôr, pretože momentálne som v situácii, že sa snažím... Momentálne sa snažím, aby ma tvoja stanica nezavraždila. To by bolo úplne super. Run. Wow! Ne! Dajte pokoj vy dvaja! Ja som sa došiel len chvíľu vyčilovať, Kriste páne. Môžeme byť civilizovaní a nezavraždiť sa instantne, okej? Okay? Tak, bum, bude výstrel. Teraz je moja príležitosť rýchlo utekať. Dobre, ďalšia zelená. Run! Wow, to bolo česne. Tak, vytrháme tu tento prechod. Pohoda, čo je na druhej strane? Bude ma tu čakať nejaký svít nepriateľ. Ej, zrádok, že ma tu čaká veľké hovno. Á, som nad paprskom, super. Ja rád, keď nemusím prebiehať cez šialený paprsok smrti, ktorý vás chce zavraždiť. Tak, dobre, to by sme mali. Teraz skade. Tu je nejaké L2. Už to vidím. Tu sa prichytáva. Niekam sa dostávame. Kamaráde, toto začína vyzerať na nejakú možno arénu alebo niečo. Oh boy. Tak uvidíme, kam nás vyniesie tento svit výťah. Úplne na vrchole, jo. Helps us find a home that's free of the Empire. So be it. This is different. Tohle je rozhodne iná. Hlavne tu máme meditáciu. Tak, ukáž, na čo ju využijeme, ale... No, v prvom rade odpočineme si rozhodne. Dovednosti nejaké nové máme? Jako v síle? Možno ešte niečo. Máme tu posledná telekinézu, peripúš, jo, to je to posledná. Telekinéza, žiadajské soustredení, máme naplno. Crossguard, mám prakticky všetky veci, čo som chcel, dvojité čepel, mám všetky veci, čo som chcel. No, začína to vyzerať tak, dámy a páni, že budem mať do čoho za chvíľku ísť, čo sa týka schopností. Wow, čo to tu je? Ďalší gardi, jo. Čo je toto tu? Zoskenuj to BD. Laboratorní termolegurátor. Pro účinnosť kontroly testu je teplota vnitri laboratórii přísne regulována. Okej. Okay. Wow. Ty bogo, toto je hodne veľký bullshit, musím povedať. Toto je hodne veľký bullshit. Čo je toto interakcia? Jo, tieto balóniky. No to sú prosím pekne balóniky, ktoré stále nemôžeme používať, ale... Možno, že sa ich tu naučíme používať, čo ja viem. Stay alert. Keep a tight perimeter. The Jedi has been snipped. OK, dobre, pohoda. Počkaj, to sú tie... Výbušné bolty, ale... To by ich to najprv muselo zasiahnuť.
Oni už sú tu, aha. Tohoto droida musíme dať dole. Oh, ten musí ísť dole. Ten musí ísť dole, wow. Kamaráde, koľko vás tu je vy kundy? OK, konec. Konec, už ma to prestáva baviť, vy hovada. To prdele! Aj tak ma zabíjajú. Ja som ho netrafil, jo. Tak, poď sem, kamarát. Konec randy, konec randy! Teraz ste ma nasrali. Get fucked! Okej, poď sem, bro. Ešte jednu? Wow, červenú, jo? Žiadne také. Ja ti dám the night. Tu máš the night. Hova do jedno. Skurvi syni, ty vole, to bolo... Tu nebol ani jeden ten klasický droid, tu boli všetci tí špeciálni. Skoro ma úplne rozsekali. To sú parchanti. Tak, kto som to otvoril, ukáž, čo to tu máme. Ja, vyzerá tak, že celkovo táto lokácia je ako plná nových vecí. A tu je táto somarinka na... na spálenie. Otázka je, jak to ale spálime. Dun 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 dun. Tak, kamaráde, Sense Echo. Niekedy sú tie súboje fakt úplne jako neférové. Jak máte a zároveň protiútočiť a zároveň... proste jednoducho útočiť na nich. To sa úplne nedá. Napríklad v takomto prípade, keď sú to sami elitní nepriateľa, tak neustále po vás strieľajú a prerušujú vám každý jeden útok. A je fakt ako potom docela humus velebnosti. No, to padne dole. To bude musieť nejak vymysleť. Preto tá je to hore, jo, tu sú nejaké divné laborky. Á, Big Boy s veľkým kladivom, jo. Kamaráde, ja mám zase veľký meč. Oh shit, dobre. Dobre. Počka ho dokončíme, čo to pôjde. Tá ich špeciálna rana, skoro instantá, je fakt humus velebnosti. Táto tu. A ideš dole. Get fucked! Ešte som ho aj odpravil nejaká úplne do prdela. A tieto kladivovní, kamaráde, tá ich instantná rana s tým, jak keby s tým koncom toho kladiva. Tá úplne začiatočná, tá je tak strašne očakávaná, tak strašne rýchla. To je ježiš, že ma hrozne štverá týchto blbečkov. A je to jediné, priateľ, kto má takto prvotnú ranu úplne skoro instantnú. Tak. Dva Jediové z vrcholovej republiky si nájdou klidné místo daleko z jedných očí, aby probrali svoj účel na roztríštěném měsíci. No. Mňa ale teraz zaujíma, čo tu spravím s týmito ďalšími somarinkami. Jo, toto je možné spraviť prakticky nič. Máme jeden preskočíček. No, zaujímavá... Tuto nespravím tiež prakticky nič. Viem tu niečo otvoriť, alebo tak?
Ona ta gulička padne dole, tady to. Ono ta gulička padne dole, tady to. Já nemám dost času na to, aby som ju zastihol. Teraz ju možno zastihnem. Come on, come on, come on. Yes, mám ju, paráda. Dobre, tak sme ju nakoniec stihli. Tým pádom, tuto ju dáme. Toto mi tu otvorí, jo, a máme tu čo? Máme tu nejakú svít vecičku. Toto tu môžeme rozbiť. To je jednoduché rozbiť. Ale tiež zároveň budeme musieť rozbiť ešte pár vecí. V prvom rade, tam hore je ďalší metr, že jo. Tento musíme zapáliť a podpáliť to tu hore ideálne. Jo, tam to podpálilo úplne všetko na tej druhej strane. Presne, jak som potreboval. Parádička! Tak idem sa tam pozrieť a uvidíme, čo tam nájdeme. Hop, hop. Dvojitý poriadny výskok. No a toto máme pretvorené. Dokonca zelená bariéra. Tak čo nás tu čaká, čo nás tu nemine? Jaký zase hustý nepriateľ alebo niečo také? Ne, ale... Čo to do prdele je? Slicing to vidí. Hacknutí droideka? No ono to je síce pekné, ale ono reálne, pokiaľ tých nepriateľov nahackujete až v boji, tak im zostane hrozne málo života, takže... Ale jo, je to docela fajn schopnosť, nebudem klamať, že... Né... Teraz by som teoreticky mohol sa dostať ešte tam dole, ale myslím, že to není hlavná cesta. Myslím, že hlavná je tá, je to presne, jak sme to teraz prerazili. Aj keď možno, že ne, netuším. Ukáž? Prichytím sa na tohto miláčika. No a tam vidím bedínku, nado mnou sú nejakí pár chantíci. Hopa, hopa, hopa. Okej, tu sa dole prichytím. No a niekam sa dostávame, ale... Tam hore vedie tiež cesta, ty vogo, toto je tu celé jeden gigantický parkour. Že by toto bolo laboratórium samotnej Kree. Tieto konzole, ktoré byli časem nebo sabotáži vyražený z provozu, nicmenej blízko s vnitřným laboratórium zaručovala, že ať uchovávajú jakékoliv informácie, byli pravdepodobne veľmi citlivé. Tak, čo máme tu vnútri? Jo, máme tu stanicu. Počkaj, čo to je interakcia? Jo, ale to je myslím obyčajný workshop, že je toto, alebo ne, neže špeciálne, že by? Centauri. Dagon, what have you done? What I must. Stop. But you want what I want. Why else would you deceive the council? You've lost your way. Surrender. And we can figure this out, together. Come with me. It's too late for that. Such despair, Centauri. Tanalore. You can feel it slipping away. My despair is for you. Tanalore has changed you. It's changed you as well. Step aside. No. Then I must go it alone. Rybie ručička, no. Tak na kto onu prišiel? Centauri. Get a medical droid in here and prepare a back to tank.
sa nečudujem, že je na ňu nasraný docela. Jedna vec, ktorú mi stále nejde do hlavy, jak sa tí piráti, alebo... tá flotila z toho vonkajšieho prstenca dostala na Tanalor samotný. Pri tom útoku na Tanalor. Počkaj, takže teraz máme nejakú vylšle vzestupný kabel. Jo, takže teraz už budeme môcť využívať konečne tieto somarinky. Ja môžem ísť tým pádom ďalej. Alebo sa vrátiť a ešte to tu troška popozerať. Pretože tu tieto vzestupné, nevzestupné somarinky sú, ale... Ha, ja sa k ním asi teraz nedostanem, oni sú príliš vysoko. Jo, tá hra to na to myslela, že... nemáme sa zdržovať a máme ísť ďalej po hlavnej ceste. No tak teraz to vyskúšame, som zvedavý, jak to bude fungovať. To je celé. Na toto som potreboval nejaký upgrade špeciálny, alebo čo? Oh. Podržení sa na krátkou dobu přichytíte na balónek. Oh, takže... jo, jasné! Takže ja si môžem určiť presne, kam ma to vystrelí. Super, to je cool. To je hodne, hodne cool. Tak, čo máme tu? Nejaká ďalšia interakcia. Jo, ďalšie balónky vystrelené, super. Super, super, tak toto je hodne cool. Celý tento systém... by som nebol ja, aby som to zase neprepočítal, že ho zle. Sem. Dobre, a sme na druhej strane rovno pri bedínke, paráda. Není som si istý, že som rovno sem mal ísť. Ale bedínka je vždycky cool vec. Tak, model 13, ale kam mám ísť ja reálne? To je otázka dobrá. Oh, ja som slepý keket. Ja tam pozerám jak idiot a ono je to tu hore, tu je mrežka. Ja som si túto mrežku vôbec ale do prdele nevšimol, tá tu bola fakt ako pekne zašitá, nebudem klamať. Tak, jump, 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 dobre, tak teraz sa musíme... Wow, to bolo skoro pekne tesne toto tu. Som stlačil zlé tlačítko. Hello, kamaráde! Jo? Good luck, kamarádko, ale ty troška nemáš šancu. Si hodne nízky model na to, aby si mi niečo spravil. Počkaj, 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 ja už niečo vidím, jo, jo, tu to máme. Musíme prepnúť ale na elektrínu. Rovno cez tie paprsky, bum. A toto by tým pádom malo byť otvorené, tak, tu by mal byť nejaký svícvit ľudík, ukáž to sem, nejaké pončo zandaj. Ne, super, takže žiadne pončo pre mňa, nevadí. Dobré. No a teraz to budeme musieť cel... Ó, to bude masaker. Parádička, zvládli sme to úplne na pohodu. Dobre, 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 som ešte vyššie, počkaj, to sú nejaké dvere. Ale nekecaj! Že by... Tak na to si vyťahnem troška iný meč, baby. Ravis, nazdar ti prasopes. Jedi. Why did you activate the array? It's been many years since I last took the life of a Jedi. Why did you activate the... I heard you. Long ago, Dagon bested me in combat. Earned my loyalty. We fought side by side until the Jedi betrayed him. It took many of your order to defeat me. And yet, they dishonored me. Denied me a warrior's death. Left me to rot in a cage
for centuries. So? So? Seems our destinies are intertwined. The demise of your order allowed me to escape. No to bude Big Boy Súboj. Yet, nothing has changed. You're still just Dagon's servant. Time does not diminish my loyalties. Without a code, you can only serve yourself. Where's the compass, Ravis? I owe you nothing, Jedi! If you want that knowledge from me, you're gonna have to fight for it. Ah, do prdele, here we go, boys! Wow, to bolo. Nepríjemné. Ty vole, ten mi dáva, ale ja mu dávam, hej. Dobre. Máme ho! Prvá fáza dobojovaná, baby! Skvelé! Get fucked! No, no, tá jeho zbroj je docela jezičtelná, nebudem klamať. Tak. Holy shit, ale Kal ho dobre reže! Dvesto rokov, kamaráde. To je dlhá doba. Koľko mi zostalo Steamov? OK. Do prdele! Yes. Let this combat decide your fate. This is not over. The spear of a blade is more potent than any blaster. Right here, bud. Like bulls. You have proven yourself. Where is the compass? Centauri Kree's observatory. As Dagon suspected, I have opened the way. He goes there now.
I defeated you. Fight with me. We can take on Dagon together. I will not, Jedi. After all these centuries, I still dream of Tantalor. I had hoped to see it again, but... Oh, that is not to be. This Dagon Gera stands in your way. You don't have to do this. Only one of you will reach Tantalor. Jedi, give me my warrior's death. No! Kali, ťažký ústiak, boys. Měli bychom jít. Toto byl kvalitní posuboj, tento ma hrozně bavil. Dostatočně ťažký, dostatočně férový. Ravis vypráví Kalovi, jak se před stovkami let dostal do zajetí a vězení Jediů. Vzpomínka je to trpká, protože Kodex z Gendaju nařizuje čest z boje a přísahu služby v případě porážky. Přísahu služby. Přestože se Kal snaží Ravise přesvědčit, aby se přidal k jeho věci, Ravis je unavený ze služby. Požaduje smrt bojovníka a dostane ji. Jako Ravis byl hodně cool boss fight. Hodně ma bavil. Tak, ukáž, co tu máme. Ravis poražen, centrovaný, získané nové výhody, paráda. Získané nové perčíky. Máme tu ještě něco, co by som tu mohl spravit? Ravis je houževnatý, nebojí se úderu světelným mečem, oplácejte mu to opatrně a zdrženlivě. To jsem si všiml, že tam bylo hrozně veľa openingů, které jsem mohl využít. Bylo hodně cool například. Dobré, teraz podobnou v této lokaci 93% preskoumáno. Vyzerá tak, že tu dole ještě něco teda je, ale nevím úplně, že čo. Čo se ráda kompletně k této oblasti? V této oblasti 90% proskoumáno. To mě zajímalo, že jsem tu jakože nechal na tomto mesiaci, protože minimálně mi to tu nič neukazuje žiadnu další bedinku a nevím, co by som ještě nepreskúmal. Naozaj se mi zdá, že jsem se snažil preskúmať úplně všetko. No nevadí. Čo už? Grease, you there? Cal, I don't know what you did, but those vulture droids are making a hasty exit. Landing pad is clear. I'm gonna bring the Mantis in now. A jako odmena nám bude ťažký parkour po stanici, hej. S plným výhľadom na celou tu gigantickou cool stanicu. Maybe Ravis was right. Dagon abandoned the Jedi code. Now look at him. Consumed by his obsession with Tantalor. How is that different from what we're doing? Don't worry about it. Thanks for having my back. No to je hrozně cool, tento prechod, co spravili teraz na konci. To je hrozně cool, protože jako úplně krásně máte výhled na celou tu stanicu gigantickou. Panoráma, jak se vím, že jo. Ja, tam už čekají tam ty borci, no, tak na vás můžem prcať, boys. To by mě zajímalo, či keď sa sem potom vrátím, alebo do tej možno starej časti, keď sa vrátím, tak či tam budú noví týže, noví bounty huntery, pretože ja si všimol jednu vec. Keď si otvorím teraz to menu, keď si otvorím hlavné menu a jeden dole, že odmienený, tak pozrite sa na to, ja som dosiaľ zabil len dvoch bounty hunterov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 a ešte nejakých 14, 15 bounty hunterov tu stále je. Otázka je, kde do prdele sú, hej? Like, what the fuck, bro? It was only the Force. Tak, kam teraz? Teraz sa musím vrátiť na... Let's keep going. Mantisa, že jo? Viete čo? Pôjdeme po svojich, možno narazíme na nejakého bounty huntera, čo ja viem. Pôjdeme po svojich a možno narazíme na nejakého blbečka, ktorý nás bude chceť po ceste zavraždiť. Spraví osudovú chybu.
co to bylo. Do prdele, za zvuky divné. Hello, nějaký bounty hunter tu, alebo něco? Drze ode mne dál, he got skills! Jo, to to asi inže bude reálne, myslím si. To bude skoro v tej staršej časti, si myslím. Jakože v tej pôvodnej časti. Ktorú sme prechádzali ako prvú, tam bude nejaký bounty hunter, myslím si. Na Kobohu budú určite bounty huntry vo veľkom. Názdar, banda. Whatever you did up there sure kicked the firebug nest. Ravis is gone. Yeah, that'll do it. So let me guess, back to Kobo? Yeah, I think so. Say, Jetpack, give me a hand up here. Yeah. Je všetko OK? What the fuck? Prečo bol Cal taký divný a... Marin ešte divnejšia. Can't imagine what it must have been like to be here when the moon was destroyed. What a waste. Not now. I need some time to think. No, potrebuješ čas na rozmýšľanie. Okay. Dobre, tak nastavíme cestu späť na Kobo. A ja by som ten Kobo mohol teraz ako znova viacej preskúmať, hlavne by sme sa mohli dostať hore na tú samostatnú horu, že? Kde sme skončili, pretože teraz myslím máme už odomknuté všetky možné možnosti cestovania. Myslím, že všetko bolo odomknuté v rečo sme mohli odomknúť, čož väčšinou ale tiež znamená nepríjemnú vec a to je, že sa blížime do finále, lebo minimálne, že sme v poslednej tretine hry by som povedal. Ono bude záležiť, ak dlho to bude, no keď budem chcieť ísť po hlavnom príbehu, tak to asi ukončím za pár epizód. Nebude chceť tých bounty hunterov dať a takéto bossu boje, tak to bude trvať troška dlhšie. I need to clear my mind. You're brooding. Again. That easy to read my mind? It's no Jedi trick. I just pay attention. On the shattered moon, I saw Dagon confront Centauri. He was so consumed by Tantalor that he completely lost his way. Reminds me of my fight with the Empire these last few years. Let's just say I don't want to end up like him. You are very stubborn, but ambition does not drive you. I don't understand why she didn't see the change in him before it was too late. They dreamed together and suffered together. A shared dream is not so easy to wake from. Is that what troubles you? Losing yourself? If you ever stray from your path, we will guide you back. Kámo, to bola ideálna príležitosť, WTF? Kál, ty máš vážne hrubú hlavu, že?
Ty vole, Kal je tak tupý, oh my god. Jak prostě, hej. To musí být úplně nejtupší a nejslepší chlap v celé galaxii. Motherfucker. No nič, dobré. V pohodě. Nebude Sex Boys. Jsou to Star Warsi, že si jako čakali. Pylon Saloon na ostrově Kobo jsou k dispozici nové postavy a rozhovory. No a zároveň by tu mali být k dispozici úplně nové možnosti, že se týká jako prechodov a takýchto věcí, protože máme rozhodně přístup k novým lokáciám, baby! Na kterých by mohli být nějaký noví nepriatelia. Ale my budeme končit epizodku, protože už jdem skoro 50 minut, troška zostrianá, takže po 4 okolo 40 minut bude ideálna epizodka. Vy sa majte krásne, príjemný zvyšok dňa, no a v ďalšej časti mám taký deň, že budeme znova trošička skúmať a trošička po hlavnom príbehu pôjdeme. Ja by som rád našiel nejakých ďalších bounty hunterov a možno sa pozrel na vrchol tej hory kompletne a možno prešiel niektoré lokácie, ktoré som predtým prejsť nemohol, takže jo, pozrieme sa na plno ďalších vecí. Zatiaľ, díky moc, že ste tu boli a my sa vidíme pri ďalšej epizóde. Čau, čau.